V rámci skvalitňovania výučby svojich žiakov sa súkromná stredná umelecká škola v Hodruši Hámroch zapojila do projektu Erasmus+, kde v rámci výmenných pobytov v zahraničí mohli študenti vidieť a nadobudnúť vedomosti, ktoré by inak na svojej škole nezískali. Ale aj naopak. Zahraniční študenti, konkrétne českí študenti z podobnej školy AV Art Ostrava, prišli získať zase vedomosti na Slovensko. Naše deti boli v Ostrave, v spomínanej škole, kde sa učili novým grafickým technikám. Ich deti boli u nás v škole v Hodruši Hámroch a učili sa technikám zlatníctva a rytectva. Čiže bola to taká spolupráca partnerská dvoch škôl, kde sme si vymenili na 2 týždne študentov, 15, a učili sme ich tie odbory a remeslá, ktoré na školách učíme. Hodružskí študenti odcestovali do Ostravy hlavne so zámerom naučiť sa vytvárať 2D animácie. No, robil som vlastne túto prácu, ktorá vlastne spočíva z tých balónov, to je vlastne výsek vlastne z jednej sekvencie. A nakopíroval som si ich tam a spravil som takú koláž. Išlo mi to v celkom pohode. Zo začiatku som s tým veľmi nevedel robiť, lebo som s tým ešte nikdy nerobil. Ale časom som sa to naučil a výsledok je takýto. Ja som robila čo sú kamienky v mori. Z kamienka mi to išlo cez mušlu a k mušli vlastne až na mäsožravú rastlinku. Vlastne to bol taký môj nápad. A dosť k tej mušli mi pomohol tam jeden pán profesor vlastne, ktorý navrhol, že sa mu to podobá na mušlu, tak to bol taký ďalší nápad, že to pôjde vlastne cez mušlu. No učili sa nielen žiaci, ale aj pedagógovia. Ja napríklad už skúsenosť s tabletom mám, tam som sa samozrejme zdokonalila v tom, ako tú animáciu vytvoriť, potom ďalej napríklad prehodiť do programu Adobe Premiere, kde sa tá animácia následne vyrendrovala už do finálnej podoby. Takto vzniklo niekoľko krátkých animovaných filmíkov, ktoré dostali súhrný názov Metamorfózy. No to však nebolo ale všetko. No a vlastne takou ďalšou časťou tohto výmenného pobytu bola aj skúsenosť s modelovaním v 3D grafických programoch, ktoré vlastne výsledky máme tu a sú to vymodelované šperky, ktoré boli následne vytlačené na 3D tlačiarni. Samozrejme, recipročne prišli zase ostravskí študenti získať nejaké vedomosti do Hodruše. Veľký záujem mali hlavne o zlatníctvo. To znamená, za tie 2 týždne sme ich naučili základným zlatníckym technikám, ako je spajkovanie, valcovanie, tahanie drôtu a samozrejme aj práca s jednotlivými materiálmi. Ich výstupmi boli najmä nejaké drobné šperky, reťazky, brošne, prstene a rôzne iné malé dekoratívne predmety, ktoré vyrábali teda z kovu, z farebných kovov. Toto všetko súkromná stredná umelecká škola odprezentovala pre verejnosť v stredu v kultúrnom dome v Žarnovici, kde si návštevníci mohli pozrieť výsledky prác, ale aj fotografie týchto výmenných pobytov. Pedagógovia svoje získané vedomosti a zručnosti by chceli implementovať v budúcnosti aj do svojich učebných osnov pre ďalšie ročníky svojich žiakov.